Dovolte, aby som vás privítal v kine Panorex v Novej Dubnici. Nová Dubnica sa v tejto chvíli a práve teraz stala naozaj miestom jediného a jedinečného stretnutia a podujatia vôbec v rámci celého Slovenska, celej Slovenskej republiky. Podujatia, ktoré pre vás pripravila detská organizácia Fénix. A pripravila ho pre finalistov jednej veľkej etapovej hry a súťaže, ktorá prebiehala v minulom roku. A dnes sa dozvieme aj mená tých, ktorí zvíťazili. Som naozaj nesmierne rád, že sa tu dneska vlastne stretávame pri tejto príležitosti a že práve mesto Nová Dubnica patrí k tým, vlastne, ktorý vyhralo tento skvelý koncert. Ako moderátora ma veľmi často volajú na rôzne detské mládežnícke akcie, aj ako moderátora, ako hostia. A veľmi často ma volali práve aj do Fénixu. A nejako ten Fénix som si obľúbil aj cez tých ľudí, ktorí ten Fénix tvorili a tvoria. A ktorí organizujú pre deti a mladých ľudí rôznu zaujímavú činnosť a jednoducho tá činnosť sa mi jednoducho páčila. A aj spolu s nimi som sa vrátil do detských rokov, vyvádzal som, blbol som, robil som veci, ktoré som v živote nerobil, aj športoval som spolu s nimi, pre mňa veľký zážitok a jednoducho boli to, mal som pocit, že konečne vidím nejakú organizáciu, ktorá sa snaží zmysluplne vyplniť tým deckám ten voľný čas. Potom ako s príchodom nového vlastne režimu vlastne zanikli všetky také tie detské mládežnícke organizácie, alebo teda tá hlavná organizácia a tak ďalej, tak mal som pocit, že tie detská ostali tak bez dozoru nejakým spôsobom po skončení vyučovania a prestali sa stretávať, prestali nejakým spôsobom fungovať v kolektívoch, prestali sa učiť zručnostiam, ktoré neskôr majú šancu oceniť ako dospeláci. A práve to som našiel všetko vo Fénixe, ktoré im to ponúka. A v podstate ani neviem ako, tak často som chodil na akcie Fénixu, až som sa stal ich členom. Ja v tejto chvíli srdečne vítam primátora mesta Nová Dubnica, inžiniera Petra Marušinca. A predsedu územnej organizácie, detskej organizácie Fénix v Novej Dubnici, Miroslava Zavadského. Ďalšími finalistami boli Handlovčania. A ja som veľmi rád, že prišiel primátor mesta Handlova, pán inžinier Rudolf Podoba. A predsednička územnej organizácie, detskej organizácie Fénix Handlovej, pani Beata Deliová. A ďalšími finalistami sú obec Važec a detská organizácia vo Važci. A ja srdečne vítam za obec Važec pani magisterku Evu Fedorovú. A predsedničku územnej organizácie vo Važci pani Vieru Jakubekovú. Táto organizácia pomáha vytvárať priestor pre zmysluplné trávenie voľného času detí a mládeže a to je vlastne hlavná myšlienka celého fungovania detskej organizácie Fénix. Koľko organizácií je po Slovensku? Po celom Slovensku máme 43 tzv. Územných organizácií a máme vyše 6800 členov. Čomu všetkému sa venuje organizácia? Organizácia sa venuje rôznym voľnočasovým aktivitám. Vďaka našim dobrovoľníkom, ktorí pracujú po celom Slovensku s deťmi a s mládežou, máme pravidelnú činnosť z rôznych oblastí, či sú to výlety, alebo sú to nejaké tanečné skupiny, iné športy, ale aj takisto snažíme sa, aby deti sami si dokázali organizovať svoj voľný čas, vedeli niečo o svojich právach, vedeli zlepšovať možno svoje schopnosti a objavovať svoj talent. Dnešné predpoludnie bolo vyhlásenie aj určité súťaže, môžete nám o nej niečo povedať? Táto súťaž bola celoročná etapová hra, jej názov bol Miesto, kde žijem a bola o participácii, teda spolupráci medzi miestnymi samosprávami a našimi územnými organizáciami, čiže naše deti sa spoznávali s miestnymi samosprávami, s primátormi, so starostami, potom organizovali spolu rôzne podujatia pre našich členov, ale aj pre verejnosť. A takisto sa mali priestor vyjadriť svoj názor na veci verejné, dostávali priestor, aby sa podieľali vlastne na samospráve, čo si vážime a sme radi, že deti mali aj tú odvahu, aby vyjadrili svoj názor. Privítajte teraz spolu potleskom nášho hostia, Martin Harich. Mato. Čau. We counted all our reasons, excuses though we made.
We found ourselves some treasure and threw it all away, oh. Working way down for, working way down for. Územná organizácia detskej organizácie Fénix v Novej Dubnici vznikla v januári 2009 z iniciatívy podtatranského rodáka Miroslava Zavadského, ktorý sa dlhoročne venuje práci s mládežou v oblasti turistiky a poznávania rozličných regiónov Slovenska. Členmi našej organizácie sú predovšetkým deti zo všetkých novodubnických škôl. Ako ste sa dostali k detskej organizácii Fénix? No, úplne náhodou. Chodívame po Slovensku a bývame v školách a na jednej škole ma pozvali, že príďte na jeseň, bolo to v Hrabušiciach pri Spiskonovej vsi, boli sme v Slovenskom raji a hovorí, príďte na jeseň, máme takú veľkú medzinárodnú aktivitu, pozývame vás. No ale nikto nás nepozýval, tak som začal to lustrovať, čo to je za aktivita, na ktorej škole, čo to robia a zrazu sa tam objavilo Fénix. A reku, môžeme tam byť aj my? Že môžete, nech sa páči, skebu splníte určite podmienky a sme tam 9. rok. A zastupujete Novú Dubnicu v tejto organizácii. Aké aktivity v priebehu roka vykonávate? Naša činnosť v organizácii nie je nejako ohraničená alebo obmedzená. Ak sa nájde skupina 10 ľudí a k tomu teda nejaký dobrovoľník zo strany či už rodičov, učiteľov alebo nejakých občanov mesta, ktorí majú záujem pracovať s mládežou, tak sa vytvorí tzv. Základný kolektív. A je to naozaj na báze, na základe týchto ich rozhodnutí, že to bude výtvarníctvo, film, hudba, práca s počítačom, bicykle, turistika, ping-pong, teda stolný tenis, alebo keď by chcel niekto, povedzme, pliesť svetre, tak môže pliesť svetre. Jednoducho, treba nájsť tú skupinku so spoločným záujmom a ten priestor u nás dostanú. Ako vám vychádza v ústretí mesto v tomto? No úplne musím povedať, že fantasticky, pretože spolupráca s pánom primátorom a najmä s odborom kultúry a s odborom životného prostredia je na výbornej úrovni. Prvé miesto v etapovej hre a titul Obec priaznivá pre deti získavajú detská organizácia Fénix v Novej Dubnici a mesto Nová Dubnica. Oficiálne môžeme povedať, preto je aj miestom dnešného koncertu a dnešného podujatia, pretože bola to výhra, bol to dar. Tá územná organizácia a to mesto, ktoré túto súťaž vyhralo, malo prisľúbený koncert a odovzdávanie cien priamo na ich pôde a preto sme práve dnes v Novej Dubnici. Veľmi si vážim niektorých dospelákov, ktorí sú primátormi a starostami, lebo robia ďaleko, ďaleko viacej a robia veci, o ktorých verejnosť vôbec netuší. Vy v Novej Dubnici nemáte ani potuchy, čo napríklad robí váš primátor, ktoré veci pomohol napríklad aj detskej organizácii Fénix, aj chudobným deťom, o ktorých sa nikde nepísalo, nikde nebola žiadna reportáž ani v novinách, ani v televízii. Pomáha mi osobne, ja veľmi pekne ďakujem aj za detskú organizáciu Fénix, aj za seba osobne, lebo toto je asi jeden z mála primátorov, ktorí, keď mi posielajú deti do tábora, vyberajú ich, tak je to jeden z mála, ktorý sa opýta, no dobre Patrik, a čo potrebujete pomôcť vy? Takúto otázku nedostávam často, väčšinou musím kolenačky prosiť a kopkať na dvere. Som chcel poďakovať všetkým vám novodubničanom, ktorí vlastne svojim hlasovaním môžu za to, že sme uspeli ako prví v tejto krásnej súťaži. A som naozaj rád, že sa našej mládeži žije veľmi dobre v našom meste. Momentálne držíš celú Novú Dubnicu pod kontrolou. Vrátane primátora, kámo. V detskej organizácii Fénix sme sa dostali aj prostredníctvom poslankyne mestského zastupiteľstva, ktorá vlastne v tejto organizácii pôsobí a pomáha. A vlastne to bolo v roku 2011, keď som prišiel na mestský úrad. Čo znamená pre vás pomáhať deťom?
Tak pomáhať deťom, myslím si, že to je najlepšia investícia, ktorú môže každý z nás urobiť. Či sú to vlastné deti, alebo sú to druhé deti. Ale pokiaľ sa tomu naozaj budeme venovať s plnou vážnosťou, je to investícia do našej budúcnosti, hlavne ako bude naša spoločnosť ďalej vyzerať. V súťaži, ktorá tu bola prezentovaná, ste získali to asi najlepšie miesto. Skúste nám povedať, aké máte z toho pocity. Tak čo sa tohto týka, som naozaj z toho rád, pretože je to ocenenie, že naozaj tie deti vyhodnotili, že sa im tu žije dobre. Je to aj nejaké také ocenenie tej práce za tie posledné roky, ako sa mesto formuje. No a čo sa tohto ďalej týka, je to taký záväzok, aby sme ďalej robili tak, aby sme tie deti nesklamali. Daj mi tých pár dní, čo si nezmyslám. Lietava nespím. Je tu zlý sen, kde ťa mám nájsť. Daj mi tých pár dní, čo si nezmyslám. Chcem lietať a nespím. Ešte mám čas a nemusím sa nám tu spolu. Druhé miesto v etapovej hre a titul Obec priaznivá pre deti získavajú detská organizácia Fénix v Handlovej a mesto Handlová. Tretie miesto v etapovej hre a titul Obec priaznivá pre deti získavajú detská organizácia Fénix vo Vašci a obec Važec. V centráli sa vyhlasuje každoročne etapová súťaž, kde naši členovia musia splniť určité podmienky a za to sa dostávajú nejaké bodíky a minuloročná súťaž práve bola na tému miesto, kde rád žijem, kde sa mi dobre darí, kde je ochota zo strany zastupiteľov mesta, vedenia škôl. Všetkých aktivít, takých významnejších, bolo vytvorená videosekvencia, asi 3-4 minútová, kde sme teda jednotlivé aktivity, ktoré sme v rámci súťaže vykonali alebo zorganizovali, usporiadovali. Sme to teda dali do toho krátkeho filmu. Ten film bol zverejnený na niektorom webovom portáli a bolo také verejné hlasovanie, čiže žiadna komisia, že by sa to tam nejak to ovplyvňovalo. Tak priebežne sme videli hodnotenie, kto ako tomu tie bodíky narastajú. A máme tu členskú základňu dosť veľkú, takže asi k tomu prispeli naši členovia, že tie bodíky nám tam pridávali a pridávali a pridávali, až sme ich mali najviac. Ja som len kapitán. Podstatné je mať dobré mužstvo, to ste. Ďakujem vám všetkým. Memories for ourselves. Your eyes are never closing, hearts are never broken, time's forever frozen still. Prvom, druhom a treťom mieste v tejto etapovej hre získavate aj špeciálne ocenenia detskej organizácie Fénix. Nie len za tú samotnú etapovú hru, za to ste už vlastne dostali, tú cenu prevzal pán primátor, predseda územnej organizácie, ale teraz vezmete aj osobitné ocenenie, každý z vás menovite. Fénix bude udeľovať dve v podstate významné najvyššie ocenenia detskej organizácie, a to kryštálové pierko a zlaté pierko. Kryštálové pierko detskej organizácie Fénix aj za prvé miesto v tejto etapovej hre získala Michal Mazánik. K Fénixu som sa dostal vlastne asi pred 4 rokmi, vďaka môjmu vtedajšiemu triednemu učiteľovi, predsedovi zároveň územnej organizácie pánovi Zavadskému. A naozaj som veľmi rád, že som sa k nemu dostal, ako aj že som stretol pána Zavadského, lebo množstvo zaujímavých aktivít aj podujatí nám prináša. Čo všetko si zažil vo Fénixe? Zažil som množstvo zaujímavých vecí od nejakých krátkodobých jednodenných podujatí, výletov alebo takýchto koncertov, ako aj napríklad prijatie prezidentom, čo bola veľmi príjemná udalosť. A hovorím množstvo a množstvo vecí, čo sme realizovali aj v škole, potom nejaké dlhodobejšie výlety pár dňové, trošku turistiky a tak.
Čo by si odkázal mladým ľuďom, ktorí by sa chceli ku vám pridať? No, odkázal by som im určite, že nech neváhajú ani sekundu, radi ich uvidíme. Stačí si kliknúť na stránky Fénixu a sú u nás vítaní. Určite. Je to zmysluplné využitie času naozaj. Hlava, ramena, kolena, palce, kolena, palce, kolena, palce, hlava, ramena, kolena, palce, oči, uši, ústa, nos, potek, hlava, ramena, kolena, palce, kolena, palce, kolena, palce, hlava, ramena, kolena, palce, oči, uši, ústa, nos. Čo pre vás znamená pomáhať deťom? Túto otázku mi často kladú. Prečo tým deťom pomáham? Ja neviem, či to mám niekde v génoch, možno som to zdedil po otcovi, možno je to tým, že som najstarší z mojich súrodencov a vždy to nejako tak bolo o tom, že ten najstarší by sa mal starať o tých mladších. Ale všeobecne mám pocit, že aj v tejto krajine tie deti dosť trpia. Či už trpia vyslovene tým, že nikto sa im nevenuje vo voľnom čase, alebo možno práve trpia aj takými vážnejšími vecami, ako nedostatkom oblečenia, nedostatkom jedla a podobne. A je to niekedy veľmi smutné, že naozaj tú starostlivosť potrebujú a od nás dospelákov. Zlyhali sme my ako dospeláci, zlyhali sme pri spravovaní tohto štátu a keďže nemám možno dosah ako politik, nemám dosah na to iným spôsobom, ale môžem tomu pomôcť ako moderátor, ako nejaká tvára, ako človek, ktorý sa aktívne tam nejakým spôsobom do toho zapojí, tak prečo to neurobiť? Je to asi možno nejaké poslanie. Ja to aj tak beriem to ako nejakú životnú pozíciu, výzvu. A viem, že ešte ako dospeláci máme čo naprávať na to, aby tie deti mali šťastné detstvo. Dnes tu bolo prezentované určite spojenie samosprávy a detí. Aký pohľad vy máte na tú spoluprácu? Pravidelne každý rok organizujem tábory pre chudobné deti, deti z ťažko skúšaných rodín. A urobil som jednu skvelú vec úplne na začiatku, pred tými 20 rokmi, že som si za hlavného partnera vybral samosprávu. Samospráva, ktorá vyberá deti do toho tábora, ktorá mi ich dopraví do toho tábora, pretože berú to veľmi zodpovedne. Naozaj im dôverujem, ich preverovaniu, ich informáciám a ich výberu absolútne dôverujem. A tá spolupráca sa potom rozšírila aj o ďalšie oblasti a tak ďalej. A ja som aj začínal mimochodom v samospráve ako hovorca mestského úradu v Trnave, ja som Trnavčan, čiže k tej samospráve mám vlastne už od tých študentských čias veľmi, veľmi, veľmi blízko. Samozrejme, je to v niektorých mestách, v niektorých obciach, tie samosprávy za veľa nestoja. Spolupráce so starostami a primátormi sú niekde naozaj vynikajúce a skvelé, niekde je to naozaj dosť vážny problém. A cítim to aj ja pri tej spolupráci. A o to viac teda vážim, keď natrafím na samosprávu, ktorá naozaj je tu pre ľudí. Žiadna nejaká arogantná skupina ľudí, ktorá si nejakým spôsobom hraje sa na svojom piesočku, ale naozaj niečo pre ľudí robia. A tak, ako som aj dnes na podujatí spomínal, poznám veľmi veľa starostov, veľmi veľa primátorov. Ale naozaj takých primátorov, ktorí dokážu robiť niečo pre ľudí nad rámec svojich povinností, tam sa to asi najviac cení, tých veľa nie je a tých si o to viac vážim.